vysvetlíme, ako môžeme modelku alebo nejakú našu fotku virtuálne nalíčiť. Čiže toto je originál obrázok, originál fotka dievčaťa a nakoniec o takýto efekt sa jedná. Naučíme sa vlastne, ako možno pridávať tiene, vyformovať trošku pery. V tutoriáli, kde som retušovala, sme si trošku priblížili, ale iba tak povrchne. Teraz si povieme, ako presne. Čiže skopírujeme si našu originál vrstvu Ctrl+J. Ctrl+G to dáme do skupiny, aby sme mohli potom takto porovnávať rozdiely. Čiže najskôr si odretušujeme klasika tie časti, ktoré nie sú v poriadku, čiže nejaké tie výražky a podobne. Toto je viac menej bezproblémová pleť, čiže tu moc toho naozaj netreba, ale tieto odlesky napríklad čelo, tu sú tiež také pomerne veľké lesky. No. Toto naozaj sa dá veľmi rýchlo spraviť, ešte túto štruktúru. No ešte keď si všimneme, tak tu má trošku potvorené ústa v tejto časti, čiže potrebujeme prekryť tie pery. Najlepšie to spravíme, že skopírujeme túto časť, čiže použijeme tento nástroj Select, označíme si túto časť pier a Ctrl+J. Teraz tlačíme Ctrl to ako Transformation a dáme otočiť horizontálne. OK. Posunieme to sem. Zase Ctrl to, trošku to nakloníme. OK, použijeme masku a čiernym štecom to dostratená, hlavne tieto kraje, začierníme. No, takto nejako. Čiže vidíme, že máme už zatvorené ústa. Možno trošku, kebyže to takto posunieme. Tak. Čiže máme ich zatvorené a tie hlavné časti vyretušované. Teraz Ctrl+Alt+Shift+E a vyznačíme si oči. Tie pôjdeme malovať ako prvé. S týmto nástrojom polygonálne laso. Stlačíme Shift, aby sme mohli pridávať ďalší objekt alebo ďalšiu časť. A takto urobíme Ctrl+J a máme vytiahnuté iba oči. Teraz záleží od toho, či chceme dvojtiene, ako napríklad tu. Máme tu zelený, do toho fialový, alebo chceme iba jednofarebné. Keď chceme jednofarebné, stačí mať túto vrstvu jedenkrát, pokiaľ chceme farebné, tak dvakrát. Čiže ja robím tutoriál na dvojfarebné, čiže Ctrl+J skopírujeme si opätovne tieto tiene, vrchnú vrstvu skrieme a dáme Ctrl+M. Hlavné RGB trošku stmavíme. A ideme na red, čiže červenú, tu dáme nejaký odtieň, green, čiže zelené a blue. No, čiže spravili sme fialovú. Môžeme spraviť to aj tak, že vlastne teraz túto vrstvu si predsa len vymažeme
Ctrl skopírujeme túto farebnú a pomocou klávesovej skratky Ctrl U si iba prefarbíme vlastne túto farbu, čiže napríklad na túto modrú. OK. Držíme Alt a klikneme na masku, tu takisto. Čiže najskôr sa rozhodneme, ktorá chceme, aby bola vonku alebo vnútri. Čiže vonkajší kútik bude ten fialový a tento modrý bude vonkajší, viečko a tak. No, čiže ideme na masku, zoberieme štetec a prepneme sa do bielej farby. A teraz to takto potiahneme. No. Prepneme sa na čierny, trošku si ho zväčšíme. A takto dostratené. Okolie očí. Tu sa snažíme dodržať líniu iba po to viečko. No, zoberieme si ešte tento nástroj rozmazanie. Tu v týchto miestach to môžeme trošku rozmazať. No, a teraz prichádza na rad tá druhá fáza, keď ideme pridať druhý tieň, to je do tohto okolia. Čiže zoberieme si biely štetec, X-kom si prepneme. X-kom si zase vieme prepnúť. No, tak tu som to trošku sekla. Dokiaľ nevadí, tak skrátime trošku, nebude to takto pretiahnuté ako tu, ale bude to takto. Zoberieme si tento nástroj rozmazanie a s tým ideme takto formovať. Urobíme to do požadovaného tvaru, záleží od toho, ako chceme, aby bola namalovaná, či viac, či menej. Zoberieme zase čierny štetec, ale silnejší. A snažíme sa to pri tom viečku, pri tej čiare líniovej odstraniť tú fialovú. Nech to vyzerá, že to ide spoza. Čiže napríklad aj takto. No, vidíme, že je to pomerne dosť silné, čiže môžeme kliknúť na konkrétnu vrstvu a dáme Ctrl U. Pokiaľ nechceme takto silné, tak to trošku odsaturujeme. A máme to takto. Napríklad v tomto predošlom, čo som farbila, tak som to použila štýlom. No, dáme si to do skupiny. Že túto vrstvu som si nastavila na luminosity, skopírovala a dala na color. A tu takisto. S tým, že pokiaľ som chcela viac, aby to bolo tmavšie ako napríklad teraz, tak som dala viackrát tú vrstvu luminosity a tú vrchnú som dala na color. Lenže tu mi to nejak stále ide tak useknutie, čiže urobíme to takto. Ctrl Shift Alt E a skopírujeme si zase túto stranu. Ctrl J, Ctrl T, otočiť horizontálne, OK. A pridáme to na túto stranu. Pridáme masku a pomocou čierneho štetca, mäkkého samozrejme, to nejak zapasujeme. No, aby to tam bolo dostratené, nie tak urezané. No.